Britský autor a okultista žije na Slovensku už 10 rokov a napísal už 4 knihy. Pôvodne som na Slovensko prišiel kvôli Alžbete Bátoriovej pred 10 rokmi. Vo svojej knihe som navštívil i Čachtický hrad a Čičavu, kde som tiež pátral po stopách a dôkazoch o tejto historickej postave. Ako autor sám priznáva, našiel niekoľko známok prítomnosti duchov, no nie na všetkých slovenských hradoch. Kniha je určená i pre anglicky hovoriaci trh, keďže Karpaty sú v zahraničí veľmi známe, no málo kto vie, kde leží Slovensko. Karpaty sú pre Američanov a Britov veľmi romantické. Sú spojené s upírmi, Drakulom a teraz i Bátoričkou. A práve prostredníctvom nej by som chcel priblížiť Slovensko v zahraničí, aby sa stalo zaujímavou turistickou destináciou. Mladý autor má v súčasnosti rozpísané 3 ďalšie knihy, ktoré majú byť o niečo temnejšie, o čom však budú nám prezradiť nechcel. To prezradiť nemôžem, kým nebudú publikované.